Aj ty si lámeš hlavu s tým, čo podarovať svojim kučeravým blízkym na Vianoce? Je nám jasné, že vybrať tú správnu kozmetiku pre vašich blízkych môže byť neľahký oriešok. Stavte tak ale na istotu. Tu je zo pár tipov, ktoré potešia všetkých kučeravcov. Hrebenie a kefy. Každý správny kučeravec potrebuje tie správne nástroje na rozčesávanie alebo definíciu kučier. V našom e-shope nájdeš hneď niekoľko variant rôznych hrebeňov a kief, ktoré ti pomôžu dosiahnuť tvoj vytúžený výsledok. Ale je napríklad skvelým typom na darček saténová gumička, čiapka alebo hodvábna obliečka na vankúš. Ide o skvelých pomocníkov, ktorí zabránia vytvoreniu nežiaduceho frízu a tvoje kučery tak ostanú krásne definované aj počas spánku. Ak si ale stále nie ste istí, či zrovna práve tieto veci by potešili vašich blízkych, stavte na istotu a vyberte im darčekovú poukážku. Na výber máme hneď niekoľko hodnôt, takže si u nás každý vyberie. Ak si stále nevieš rady, tak nám jednoducho napíš a my ti veľmi radi poradíme a vyberieme ten správny darček pre tvojich kučeravých blízkych. Tak na čo ešte čakáte? Darujte svojim kučeravým blízkym niečo, čo naozaj ocenia. Všetky veci kúpite na kučerave.sk.